Toto je nová kulinárska výzva. Kto sa zúčastní? Moja mladšia sestra, babka a kuchár. Každý pripraví jedlo vo svojom vlastnom štýle. Potom to Danny ochutná a vyberie najchutnejšie jedlo. Uvidíme, kto vyhrá. Bude to vzrušujúce. Salt fry. Krummacher is the sound. Cítiš sa závratne? Áno, vždy je to tak po fante. Nie, naozaj ma to mrzí. No, čo tu máme? Zmrzlinovú tyčinku? Mám nápad. Nechám fantu zamrznúť. Vyrobím zmrzlinu zo sody. Budem potrebovať zmrzlinový stroj. Naliať tam trochu smotany. Hutná smotana na šľahanie. Teraz nastrúhame zamrznutú jahodu. Zatvoríme a necháme čaro pôsobiť. Myslím, že už máme jahodovú zmrzlinu. Dám to do cukrárskeho vrecka. Vytláčam to do krásneho skleneného pohárika. Počkať. Chcem to skúsiť sám. Je to naozaj vynikajúce. Teraz to musíme ozdobiť. Pridajme jahodové posýpky a viac farebné posýpky. To je len farba. Bude to jasné a krásne. Jeseň. Wow! Kde sú moje dobroty? Šéf kuchár si ma nevšimol. Super! Nalejme všetko do misky. Skvelé! Teraz vydolujem si zmrzlinu. Je určite zmrazená. Ale ako sa zbavím konzervy? No, to bolo celkom ľahké. Namáčanie do posýpok. Je to tak krásne. Ďakujem. Ocko to bude milovať. Wow! Miley, prišla si s úžasným nápadom. Mám klasickú verziu zmrzliny. Prišla mi na myšlienka. Rozrezať pomaranč na dve polovice. Zbaviť sa všetkého, čo je vo vnútri. Skvelé. Teraz dávame zmrzlinu do pomaranča. Zdobíme ju popcornom. Počkaj chvíľku. Urobím roztomilý výraz. Je to pekný lev. Úžasné. Danny, vyskúšaj všetko. Wow. Shan is a ear deals. Zmrzlina vyzerala. Začnem s tou. Čo? Wow. Nie. Padla mi. No, co je ďalej? Ešte potrebujem lyžicu? Popcorn. Aká skvelá kombinácia. A táto zmrzlina vyzerá lahodne. Mňam. Jahodová príchuť. Páči sa mi to. Kuchár vyhral. Áno. Víťazstvo je moje. Vieš, nepochyboval som o sebe. Som taký hladný. Priprav mi prosím sendvič. Som si istý, že to urobíš správne. Áno, urobím sladký. Najprv musím rozpustiť žuvačku v miske. Použijem ružovú žuvačku. A trochu ohňa. Moje plameňové horáky. Topenie žuvačky v miske. Miley, toto nie je bezpečné. Aspoň si nasaď prilbu. No, to je lepšie, drahá. Ďakujem, babička. Už som skoro hotová. No, táto žuvačka už sa rozpustila. A mám waffle. Dajme to na tanier a urobme pár vrstiev. Bude to tak chutné. Môj sendvič Air Inter Essentials K Ear bol pripravený.
I sinčí silzy. Naozaj zaujímavý nápad. Strúham syr. A chcem, aby to vyzeralo krásne a viac farebne. Použijeme prírodné rastlinné farbivo, zelenú brokolicu, červené paradajky. Úplne dokonalé. Tertiary size rape. Teraz potrebujeme chlieb. Robíme diery. Perfektné. Vložiť syr dovnútra. Dávam všetko do hriankovača. Čo to je? Prepáč. Nechcel som ťa vystrašiť, babička. Už to neurobím. Musím nakrájať túto uhorku na plácky. Potom paradajka. Dávam šunku, polejem kečupom. A prikryjeme žemľami. Vložíme jazyčky z šunky a oči z olív. Babička. Tam idú. Veľmi pekne ďakujem. Zachránil si mňa a môj sendvič. Tu je sendvičový had? Chutí to tak všelijako, ale OK. Wow, kvet? Wow, je tam syr. To bol skvelý nápad. Je to neuveriteľne chutné. Pekné. Čo je toto? Wafle s nejakým sirupom? Skúšam to. Toto som nečakal. Je to žuvačka? Dokonca môžem robiť bubliny. Je to chutné a zábavné. Miley je víťaz. Wow, fakt? Vďaka, kámo. A teraz som smedný. Chcem limonádu. Samozrejme, Danny. Začníme z medvedia Zastaň. Dávam ich do shakera. Shake, shake, shake. Všetko je pripravené. Nalievam to do špeciálnych fóriem. Sú ako malé rybičky. Teraz čučoriedkový džús. Zatrepem to raz. Generál. A nalievanie do fóriem. Prejdime na hrozno. Robenie. Rovnaké pohyby. A znova. Nalievanie do fóriem. Skvelé. Teraz môžeme položiť shaker, mrazivý sprej a pár sekúnd. No, pozri sa sám. Prepáčte, chlapci. Všetko opravím. Teraz je to omnoho lepšie. No, musím otvoriť rozptyl. Ale ako? Dobre, použijem nôž. Som pokrytý výkalmi. Je to všade. Nie je to to, čo som chcel. Čo mám teraz robiť? Počkaj, rozmixuj ho v mixéri. Žúvanie žuvačky s príchuťou koly. Gumový cukrík. Zapínam mixér. Aha, ďalší. Potrebujem stroj na cukrovú vatu. Pridať cukríky Coca-Cola Fizz. A balenie cukrovej vaty. Wow, úžasné. Úžasné. Ozdobme si koktejl. Aké pekné. Miley, urobila si skvelý koktejl a ja robím limonádu. Stláčam citrónovú šťavu, na to som určite dosť silný. Limonáda? A nestrkaj nos všade. Bábka sa zbláznila. Pokračujme vo varení.
naša sladká ryba. Áno. Rovno do akvária. To je veľmi zaujímavé. Danny, čas ochutnať? Hej, všetko. Šéf je smiešný. No teda. Toľko zaujímavých vecí tu. Cukrovú vatu asi treba rozpustiť. Skvelé. Skúsme to. Lahodné. S príchuťou koly. No, tak tento. To je tak zaujímavé. Je tam ryba? Fuj, to je nechutné. Ale skúšali ste to. Myslím sa inou. A čo tento? Limonáda. Domáca limonáda. Voní ako citróny a osviežujúco. Neuveriteľné. Babička vyhrala. Čože? Priatelia, nezabudnite dať tomuto videu, páči sa mi to. Zanechajte dole komentár a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Uvidíme sa čoskoro. Ahoj!